Ideme si dnes ukázať, ako sa vytvorí aktivita zhodné páry. Samozrejme najskôr musíte byť v Learning Apps zaregistrovaní, musíte sa na stránku prihlásiť a keď chcete vy vytvárať svoje vlastné aktivity, tak si kliknite na vytvoriť aplikáciu. Tu ideme si dnes teda ukázať hľadanie párov, tak si tiknite na hľadanie párov, kde ako náhle vy keď otvoríte, tak sa vám hneď ukáže, ako to vyzerá. To znamená, máte tu 3 ukážky, kde si vy môžete pozrieť, vyskúšať, ako táto aktivita vyzerá. Keď si chcete vytvoriť svoju vlastnú, kliknite na vytvoriť novú aplikáciu. Hore sa píše názov tej aplikácie, ako chcete, aby sa volala. Ideme vytvárať pre angličtinu čísla od 1 po 5. Tak ja som dala takýto názov. Dolu dáte pokyn, ktorý sa im ukáže, ako keď tú aplikáciu otvoria. Takže dajme správne prirať. A tu dole si vytvárate správne páry. Je na vás, koľko teda párov vytvoríte. Maximum, ktorý sa dá, je 20 párov. A môžete si dať, že obidva tie páry budete mať text, môžete dávať obrázky, môžete dať, aby vy napíšete ako text, ale im sa to bude znieť ako zvuk. Môžete si pridať audio, môžete si pridať video. Ja idem robiť teraz takú aktivitu, pri ktorej vlastne tá číslica po anglicky sa im povie, bude to zvuk a oni budú musieť tomu priradiť slovenský názov. Takže vlastne vyberám si text na zvuk, napíšem one, a k tomu priradím, že teda k tomu majú oni priradiť 1. Keď máme všetky dvojice, odporúčam dať skryť správne odpovede. A sem dole im viete dať text, ktorý sa im ukáže, keď všetko správne vyriešia. Takže stačí dať skvelé. A dole ťuknete na dokončiť a zobraziť náhľad. A vtedy sa vám vlastne tá vaša aktivita ukáže, ako bude vyzerať, keď si ju otvoria žiaci. Takže prvé bude úloha, bude tam ten váš pokyn správne prirať. A oni si budú púšťať zvuk. To znamená, dám si napríklad audio A. 4. Takže je to 4, to znamená 4. Zoberiem 4, takto k tomu potiahnem, zmizne mi to. 1. Takto vlastne si môžete celú aktivitu vyskúšať, či tam nemáte nejakú chybu. A ak teda tam nájdete si nejakú chybu, tak sa vrátite späť do nastavení a opravíte ju. Keď sa vám aplikácia páči, netreba na nej nič meniť, nezabudnite stlačiť uložiť aplikáciu. Ak by ste nestlačili uložiť aplikáciu, tak sa vám aplikácia neuloží a vám celá zmizne, celá vaša práca. Teraz, keď už ste si aplikáciu uložili, tak vlastne máte tu k dispozícii link, ktorý môžete žiakom posunúť, alebo QR kód, ktorý keď si naskenujú, tak sa im vlastne hneď tá vaša aktivita, ktorú ste vytvorili, ukáže, oni si ju môžu hneď zahrať. Ďalší tip, ako by mohla takáto aktivita vyzerať, tak môže byť, že budete priraďovať, znova dám vytvoriť aplikáciu, dám si hľadanie párov, dám si vytvoriť novú aplikáciu a tento raz budem chcieť začiatočné písmená obrázok, bude to na prvý stupeň do škôlky, sa dá vlastne táto aktivita využiť, takže nazvime si to začiatočné písmeno. Dajme si správne prirať. A teraz budeme dávať obrázok a k tomu text. Takže kliknem na obrázok a mám na výber. Buď si vyhľadám v Pixabay, Wikipédii obrázok, alebo si môžem nejaký obrázok zo svojho počítača vložiť, alebo môžem použiť nejakú webovú stránku obrázku. Ja si vyberám túto prvú možnosť a sem si napíšete, ja chcem teda prvé jablko,
tak si napíšem jablko. Ak vám náhodou nevyhľadá po slovensky, tak si napíšte po anglicky, ale malo by. Takže ja zoberiem napríklad toto. Ťuknete na použiť a pridajte k tomu veľké písmenko J. A takto popridávate všetky správne dvojice. Takže ja napríklad teraz si vyhľadám pes. Vidím, že psa mi nevyhľadalo, tak to vyskúšam po anglicky. Dám dog a priradím tam nejakého psa. Znova skryť správne odpovede. Výborne, a dám zobraziť náhľad. A tu môžem vidieť, mám jablko, priradím k J, mačka, M, pes, P, keď to všetko správne spravím, ukáže sa výborne OK. Keď som spokojná s tou svojou aktivitou, dám uložiť aplikáciu. Ako náhle ju uložím, znova mám link, mám QR kód. Táto aktivita sa dá na rôzne predmety využiť. Viete využiť na slovenčinu, keď budete napríklad priraďovať napríklad k nejakému slovu, slovný druh, pády, chémia, viete značku, jej názov, jej latinský názov, viete príklady, príklada k tomu výsledok, viete hlavné mesta, urobiť takúto priraďovačku, takže naozaj sa to dá využiť na rôzne predmety.